Polohovateľný toaletný vozík Unizdrav je praktická pomôcka, ktorá uľahčuje každodennú starostlivosť o osoby so zníženou pohyblivosťou. Spája komfort, bezpečnosť a jednoduché ovládanie, vďaka čomu je vhodný na použitie v domácnosti aj v zdravotníckych zariadeniach. Jednou z hlavných výhod je polohovateľná chrbtová opierka, ktorú je možné sklopiť až do takmer vodorovnej polohy. Polohovať je možné aj stúpačky, ktoré sa po stlačení páčky jednoducho vrátia späť do pôvodnej polohy. Na rukovetiach sa nachádzajú brzdy s poistkou, ktoré zabezpečujú bezpečné zastavenie vozíka. Ďalšie brzdy sú umiestnené priamo na kolesách pre ešte väčšiu stabilitu počas používania. Opierky rúk je možné po stlačení poistného kolíka jednoducho odklopiť, čo uľahčuje presadanie na vozík aj z vozíka. Na zadnej strane chrbtovej opierky sa nachádza priehľadná kapsa na uloženie dokumentov alebo osobných vecí. Pod sedadlom je umiestnená plastová nádoba s poklopom, ktorú možno jednoducho vysunúť aj opätovne zasunúť podľa potreby. Veľkou výhodou je aj jednoduchý skladací mechanizmus, vďaka ktorému sa vozík ľahko prepravuje aj skladuje. Polohovateľný toaletný vozík Unizdrav je spoľahlivým riešením, ktoré poskytuje pohodlie, bezpečnosť a praktické funkcie pre každodennú starostlivosť. Viac informácií nájdete na www.unizdrav.sk.